Tak, ahojte všetci, vítam vás u nového videa, posledného z odpaľovania túto sezónu. No a dneska tu máme čo mi zostalo zo Silvestra. Už mi neostali žiadne efektovky ani silné petardy. Lebo to som prvé odpaľoval hneď o polnoci. Tu mi ostali už len tieto kopu tých malých petardy. Tieto petardy mi tu ostali. Tak, odpalíme si po jednej z každého druhu a potom z tých ostatných urobím slniečko. No, poďme na to. Tak, začíname najslabšou Doom Boom Black Pirate. Poďme na to. Pokračujeme ďalej Doom Boom Nano. Teraz ide petarda nukleár. Tak, tu máme pirát. Tak, tu máme Doom Boom Pirát. A tu máme Doom Boom Micro. Najsilnejšia z tých malých. Tak, tu máme to slnečko. Vysypal som tam aj pušný prach, aj takto knocom to dal, aby to čo najlepšie chytilo. Poďme skúsiť, dúfam, že sa to všetko odpálí. No, tak to by bolo z mojho videa všetko. Ak sa vám to páčilo, určite dajte like a odber. Ja sa s vami lúčim. Čus, čus, čus. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.